Dobrý deň, vítam vás na krátkom tlačovom briefingu, kde by sme chceli poskytnúť stanovisko k návrhu poslanca Roberta Fica k tomu, aby prezidentskí kandidáti museli sa vzdať daňového tajomstva. Na začiatok by som chcel dať rečnickú otázku, či si poslanec Fico myslí, že v skutočnosti Slovensko najviac ohrozujú kandidáti na prezidenta, ktorí predtým podnikali, a zverejnenie tohto ich daňových priznaní bude vyriešením problémov slovenskej politiky. Ja rovno viem aj odpoveď, že poslanec Fico veľmi dobre vie, že slovenskú politiku a verejný záujem ohrozujú práve ľudia ako Robert Fico. Robert Kaliňák, ktorí majú napísané svoje majetky na bielých koní a v skutočnosti obchodujú s daňovými podvodníkmi alebo bývajú v bytoch daňových podvodníkov, dlhé roky de facto od nich berú úplatky, ako pán Fico, lebo v byte, ktorý normálne sa prenajíma za 7 000, už 6. rok platí nájom iba 2650 eur. A toto je skutočné ohrozenie. Ale o bielých koňoch, o úplatkoch, ktoré politici berú od ľudí, ktorých potom následne kryjú, o tom v žiadnom daňovom priznaní po odhalení alebo po vzdaní sa daňového tajomstva nenájdeme ani zmienku. Čiže táto hra zo strany poslanca Fica je falošná hra a začína mi byť už pomalinky smiešný. Vždy si vymyslí nejakú hlúposť, dupe nožičkami, len aby sa hovorilo o ňom a nehovorilo sa o Pellegrinim. To, čo navrhuje, v skutočnosti žiadny problém s očistou politiky nerieši. My na druhej strane naše hnutie nemá najmenší problém, aby sme zaviazali kohokoľvek, kto chce vstúpiť do vrcholovej politiky, či do parlamentu, či do vlády, či do prezidentského paláca, aby musel odokryť úplne všetko. Aby sa vzdal daňového tajomstva, bankového tajomstva, aby sa zverejnili všetky vyšetrovacie spisy, ktoré v jeho mene boli vedené. V súvislosti s ním. Nech ľudia úplne poznajú dokonale každého jedného kandidáta, ktorý chce kandidovať či do parlamentu, do vlády alebo do prezidentského paláca. Čiže áno, podporujeme zverejňovanie, podporujeme vzdanie sa tajomstiev, podporujeme pozeranie sa na prsty politikom, ale keď, tak všetkým. A nie len prezidentským kandidátom, lebo kandidát, ktorý bude kandidovať za prezidenta, keďže ich bude pomaly 20, možno 30, ktorý získa nakoniec 1%, Slovensko ničím neohrozí. Ale premiér, ktorý 6 rokov býva v byte daňového podvodníka a berie úplatky od daňového podvodníka, ten Slovensko ohrozuje, ten Slovensku robí verejnú hanbu. Alebo minister vnútra, ktorý priamo v čase, kedy vyšetruje kriminálny úrad finančnej správy, priamo v tom istom čase robí biznis s Ladislavom Baštrnákom, ale o tom zmienku v daňovom priznaní Roberta Kaliňáka nenájdeme.